tak na Olda, pardon. Áno, na Olda si pamätám veľmi dobre. Pretože nemal ešte ani 2 roky a už som sa s ním začal rozprávať. A ako si pamätáte na Petra Hrnčiara? Na Petra Hrnčiara si pamätám veľmi dobre. Pretože to bol človek úprimný, bol to človek spravodlivý, bol to človek do istej miery, by som pravdu povedal, večne usmiatý. On nikdy nič, aj keď, čož ja viem, sa Silvester nevydaril, pretože Silvester okrem toho, že ho schvaloval Peter, ho schvalovala Praha a ten Silvester vyrobený program sa posílal do Prahy potom a Praha ho ako tak odobrovala. A vždy, i keď to bolo odobrovanie nie celkom priaznivé, Peter povedal, nevyšlo tohto roku, vyjde na budúci rok. Takže to bol vždy človek, ktorý videl perspektívu, spokojnú, dobrú, priaznivú pre ďalšiu robotu. A pre nás to bolo veľmi dôležité. Vy ste povedali, že Petrovi Hrnčiarovi, rodákom zo Starej Haliče, za mnohé vďačivšie. Ako ste to mysleli? No, vďačím mu za to, že objavil dvojicu. Vlastne on vymyslel a dať dvojicu do prevádzky, dať dvojicu do povedomia poslucháčov alebo divákov bolo veľmi ťažké. Vtedy nejestvovala na Slovensku dvojica. Žiaľ, nechcem nikoho ani urážať, ani byť nespravodlivý, ale Lasica Satinský dvojica vznikla po nás. Oni pôsobili sami svojsky, každý osobitne, ale ako dvojica začali pôsobiť, až keď my sme už boli dávno, dávno v povedomí ľudí, divákov a poslucháčov. Pán Hlaváček, aké sú vaše pocity zo Starej Haliče, z obce, ktorú ste možno pred mesiacom ani nevedeli, že existuje? Úprimne sa priznám, nevedel som. Nie, nevedel som a dalo nám to veľa roboty, pokým sme sem trafili dokonca. Takže máte čo robiť, aby ste sa dostali do povedomia i obyčajných vodičov, ktorí idú okolo a nevedia nájsť poriadne cestu. To je len a len vo vašich rukách. A cestu, aby nehľadali len vodiči, ale aj čitatelia, milovníci dobrej pohody a dobrej zábavy, ktorú ponúka tunajší kolektív už len vydaním poviedok súvisiacich veľmi intimne s Petrom Hrnčiarom. Zbežne ste si pozreli tie poviedky, ako sa vám pozdávajú? No veľmi zbežne, skutočne nemal som čas, ale môžem len odprisahať, že si ich budem veľmi, veľmi pozorne čítať a nachádzať, možno budem nachádzať v nich oveľa jasnejšie spomienky na Petra. Teoreticky, keď sa bude krstiť druhé vydanie poviedok, prijali by ste pozvanie? Samozrejme, prečo by nie? Pravda, že je to podmienené samozrejme tým, ako sa moji lekári postarajú o moje cievy. Ďakujem pekne. Ak výjdu cievy, výjde i návšteva. Ďakujem pekne, pán Oldo Hlaváček. Tak pozdravím vás všetkých Starohaličanov, super, teším sa veľmi, držím palce vášmu občianskému združeniu Stará Halič spred a dúfam, že sa vidím ešte pri nejakom projekte a rád na ne budem participovať. Mne sa páčilo, teším sa, že ste pozvali pána Hlaváčka, ktorý v podstate až z Bratislavy sem pricestoval a myslím, že dobre. Musím sa teraz pozrieť a sú tam už iba dve publikácie, takže dneska sa to určite vypredá. Tlieskam vám, všetko dobré vám prajem a teším sa, že sa to dneska poslame.